Pirátska výprava. V 19. storočí nebolo more také bezpečné ako dnes. Okrem obchodných lodí plávali po ňom aj pirátske lode. A o jednej z nich je aj tento príbeh. Velí jej kapitán Žraločí zub. Svoje meno nosí odvtedy, ako zvíťazil v boji s obrovským žralokom. Posádku lode tvoria bratia Chudý Jack a Dlhý John, piráti Silný Dick, Bolestivý Frank, kuchár Rybie oko a papagaj Železný zobák. Práve potopili obchodnú loď, ktorá viezla veľa cenností. Nakladajte rýchlejšie, dileníci. Pohnite si, kým neklesne na dno. Pozor na tie diamanty, sú veľmi vzácne. Odneste ich do mojej kajuty. Ostatné dajte do podpalubia. Pozrite sa, či tam je aj nejaké jedlo. Viete, že náš kuchár nevie variť. Spoza kapitána vychádza kuchár Rybie oko a urazene povie. Ja som to počul, veď počkajte, ja vám ukážem. Piráti Chudý Jack a Dlhý John prekladajú ukradnuté veci na palubu pirátskej lode. Podaj mi to, dávaj pozor, ty nemerhlo, nevidíš, že tam mám ruku? To bola puška, je to suchu, konečne si môžeme oddychnúť. Sadnú si na okraj lode a pozerajú do vody. Pozri, Žofy, Ukáž kde? myslíš, že sa dá zjem? Od hladu už ani nevidím. Skúsme ho chytiť, idem pestieť. Keď John odíde, Jack sa nakloní cez okraj lode tak veľmi, že o chvíľu spadne do mora. Vidí to papagaj a začne škriekať. Máte starbo. John vybehne na palubu, pozerá za bratom. Jack, čo to robíš? Kde si? Keď sa siete, vyťahni ťa. Nakloní sa tak nešťastne, že o chvíľu spadne za ním aj so sieťou. Vidí to papagaj a začne škriekať. Môžete starbo. Na jeho krik sa na palube objaví pirát. Silný Dick. Patrí k najmocnejším členom posádky. Je odvážny a vie veľmi dobre narábať s dýkou. Čo nás vyvádzate? Vy nevehlá. Najradšej by som vás tam nechal. Neprosli a radšej nás vyťahnu. Pohodni si, už nevládze. Ticho tam, lebo sa vrátim do podpalubia. Dick sa nakloní cez okraj lode a vytiahne Johna na palubu. Ten sa postaví a začne sa otriasať. To je hrozné. Mám ryby aj tam, kde nemajú čo hľadať. Vytiahne jednu z nohavíc a hodí ju späť do mora. Dick pokračuje v záchrane Jacka. Keď ho začne ťahať z vody, ten začne kričať. Moja noha niečo ma drží, nemôžem sa ani pohnúť. Dick sa silnejšie zaprie a na druhý raz sa mu podarí Jacka vytiahnuť. Ako ho pokladá na palubu, všimne si reťaz, do ktorej sa Jack zamotal. Na jej konci je malá truhlička. Čo to máš na nohe? Nechci sa mi to, aký si ťažší. Ukáž? To je poklad, môj poklad, našiel som poklad. Začuje to papagaj, ktorý to po ňom zopakuje. Poklad, môj poklad, našiel som poklad. Ukáž môjho kapitánu. V posádke patria aj piráti Lesný Frank a kuchár Rybie oko. Dobre, že ťa vidím. Čo bude dnes na obed? Už si niečo navaril? Určite, že ešte nejakej nechutnosti, ako máš vo žviku. Chobotnice, medúzy, rybie oči, plutvy chvošty, fúj! Začuje to papagaj a zopakuje po freku. Chobotnice, medúzy, rybie oči, plutvy, chvošty, fúj. Počúvajte smerník šušľavý. Ty sa radšej umí a nesmúkaj nos do veci, ktorým nerozumieš. Náhodou, dnes som uvaril delikatésu. Skvelé sardinky s cibulou, cesnakom a citrónom. Skvelé sardinky s cibulou, česnakom a citrónom. Už sa nemôžem dočkať. Juchú! Nastal čas obed. Pod paluby zavládol čulý ruch. Ako prvý dojedol plesnivý Frank.
Vyšiel na palubu, že si trochu ponaťahuje schrehnutej kosti. Keď v tom diaľke zazrel pevno. Zrušene začal pobehovať po palube a volať strašidelným hlasom. Šišek, ostrov pirátov na obžore. Ostrov na obžore. Začuje ho papagaj a opakuje po ňom. Všem, ostrov na obžore. V tej chvíli všetci vybehnú na palubu a vyskakujú od radosti. Piráti sa rozhodli, že svoj poklad ukryjú na ostrove Pirát. Konečne doma, aký skvelý pocit. Vyložte nám klad. Prečo my? Zase len my? To nie je fér, a ja chcem byť kapitánom. Hovorili ste niečo? Nič, všetko je v poriadku. To som rád. Kto vie, či je všetko na svojom mieste, skontroluj nás tým. Dick vchádza pomaly do lesa. Keď ide okolo kostlivca, ktorý sedí pri vchode po obloží. Strážiš, kamoško, strážiš. Po chvíli sa vracia a hovorí. Už je úplne plná, nič viac sa tam nepôjde. Čo budeme teraz robiť? Je na čase zavesiť naše remeslo na klinec. Budeme žiť z pokladov, ktoré sme si na ostrove ukryli. A keď nám bude šmutno za pirátským životom, zaspievame si tu našu. Křížené hnáty, pozor na piráty,